Prešove to vrie. Správcovská spoločnosť, ktorá sa mala starať o účty vlastníkov bytov, presunula správu na inú firmu. Tvrdí, že na to mala právo. Urobila to ale bez vedomia Prešovčanov kauza, v ktorej už koná obchodná inšpekcia, sa tým ale nekončí. Televízia Markíza získala dokument, podľa ktorého majú zo správcovskej akciovky odchádzať na účet SROčky 10 000 eur mesačne ako odmena. Nejde o drobné. V hre sú spoločné účty majiteľov skoro 10 000 bytov v Prešove. Správcovská akciovka podpísala s vlastnou SROčkou takúto komisionársku zmluvu. Z tejto zmluvy jednoznačne vyplýva mesačná finančná odmena vo výške 32 307 eur. A to za služby, ktoré si Prešovčania pôvodne objednali u akciovky. Za jeden rok to robí skoro 390 000. Zmluva platí 3 roky. Spolu je to teda už vyše 1 000 000. Obyvatelia sa búria. Takýto peniaz predsa nemôže vzniknúť len sám od seba. Tie peniaze pochádzajú z našich peňaženiek. Právne vzťahy účastníkov sa riadia príslušnými ustanoveniami obchodného zákonníka. Predsednička predstavenstva akciovky je súčasne konateľkou SROčky. Zmluvu podpísala za obidve strany ona. Koná už aj obchodná inšpekcia. Akciovka podľa nej presunom správy na firmu, ktorú jej klienti nepoznajú, porušila zákon. Akciovka tvrdí, že verdikt nie je správny a chystá sa ho napadnúť na súde. Názory na spôsob a formu spravovania účtov domov sú rôzne. Výsledok právnej analýzy k takto fungujúcej správe je odlišný od názoru právničky Slovenskej obchodnej inšpekcie. Účty vlastníkov bytov v Prešove tak stále zostávajú v správe SROčky, s ktorou oni nemajú žiadny zmluvný vzťah. Správca nemal žiadnou zmluvou ani žiadnym právnym dokumentom preniesť vlastne správu, komplexnú správu na ďalší právny subjekt. Prešovčania si o presune správy účtov myslia svoje. Oni si vytvorili tú správu bytov SRO a oni ako zodpovedajú len do 5 000 eur. Zámerne, aby obyvateľia alebo vlastníci bytov nemali taký prehľad o úrokoch na jednotlivých účtoch bytových domov. Vlastníci tu strácajú dosah na tento účet. Toto je nehoráznosť, ktorá sa môže stať len v Prešove. Správcovská spoločnosť je presvedčená, že presunom správy bez súhlasu klientov nič neporušila. Prípad sa zrejme dostane pred súd. Tomáš Velecký, televízia Markíza.